Môžem povedať, že na takej úvodnej konferencii som po niekoľkých rokoch a som veľmi milo prekvapená, kam sa to podarilo dopracovať tú spoluprácu, ako organizácie sú zosieťované, ako spolupracujú v tejto oblasti s tým jedným cieľom, aby pomohli ženám ohrozeným osobám v domácnosti, ktoré sú ohrozené násilím. Pracujem na oddelení mestskej polície v Michalovciach. Na poriadkovom útvare v podstate sa stretávame, dá sa povedať, na dennej báze s takýmito prípadmi a je skutočne potrebné, aby sme o tejto téme v podstate vedeli čo najviac, aby sme získali aj odborný pohľad priamo od odborníkov a vedeli byť aj my v niektorých prípadoch komplexnejší a zároveň aj tej konkrétnej obeti byť skutočne napomocný. Na tejto konferencii pri násilí páchanom na ženách nás oslovila hlavne téma, ktorá sa viac uplatňuje v praxi prostredníctvom policajného zboru vykázanie páchateľov zo spoločnej domácnosti. A je to pre mňa veľmi cenné, že práve v rámci bývalého východoslovenského kraja sa spolupracuje vo všetkých úrovniach práve na policajných zboroch a používa sa tento inštitút. Pre mňa ako pre novinárku je dôležité prísť na konferenciu, kde sa stretávajú ľudia, ktorí spolupracujú. Pre mňa je to príležitosť zistiť, kde sa momentálne nachádzame. Po vzniku intervenčných centier, aké sú prvé skúsenosti aj zo strany právničiek, právnikov, prípadne ľudí z úradov práce, sociálnych vecí a rodiny.